Priatelia, vítajte v Labe, toto je priestor, kreatívny priestor pre kreatívne duše. Držíme sa hesla, že vytvárame priestor, kde myšlienky dostávajú tvar. Nachádzame sa práve vo verejnej časti nášho priestoru, čo je taká coworkingová kaviarnička, kde môžeš kedykoľvek prísť a dať si kávu, dať si čaj, popracovať na svojich nápadoch, prípadne akože večer si dať nejaký drinčík, nech to lepšie myslí. Spodná časť nášho priestoru dole v podzemí, ktorá nie je úplne verejná, ale je stále prístupná pre každého, je dielňa, komunitná dielňa, kde si vieš vlastne kúpiť členstvo a prísť tvoriť na rôznych strojoch modernej digitálnej fabrikácie, čiže naozaj celá široká škála prístrojov a mašín. Máme tam asi 15 3D tlačiarní, máme laserové rezačky, máme drevodielňu, máme malú lakovničku, vyšívací stroj, rezací ploter, na ktorom si vieš robiť nažehľovačky na trička alebo rôzne polepy, potom rôzne ručné náradie na obrábanie dreva. Ideálne je prísť sa pozrieť najprv ku nám, ako toto vyzerá. Hlavný členský deň je u nás streda a vždy v stredu o 5:00 máme komentovanú prehliadku dielne, kde si vlastne prejdeme všetky tie naše stroje, ukážeme. Vieš si kúpiť členstvo, ktoré momentálne stojí 9 € mesačne. Naozaj snažíme sa, aby tá cena nebola nejakým blokerom. Máš potom prístup vlastne k našim strojom, čo nie je len tak, že máš len prístup k stroju, ale ťa aj naučíme, ako sa ten stroj používa a zoznámime ťa s ďalšími členmi z našej komunity a tvoríš a kreuješ a vymýšľaš nové nápady. Tá komunita je naozaj taká podporná, ktokoľvek, kto pozerá toto video, vlastne je tu vítaný a myslím si, že každý človek je dostatočne kreatívny na to, aby sa mohol troška vyšantiť. Od 15-ročných IT geekov až po umelcov cez 50+, či naozaj tá škála je veľmi, veľmi široká a v princípe ono sa to možno na prvé počutie zdá, že wow, ale keď to vládol pán 80-ročný pán, tak verím, že ktokoľvek, kto pozerá toto video, sa zvládne prísť si niečo vytlačiť zaujímavé. Vítajte u nás v keramickej dielni, alebo keramické štúdio, tomu hovoríme radi. Sme teda v Starej tržnici, v jej takom zadnom trakte a ide o projekt, ktorý vznikol v roku 2019 a zastrešuje ho okrem Starej tržnice OZ-ko, ktoré sa volá Kolektívna hlava alebo Kaveza kolektíva. Je to také intimné združenie výtvarníkov sochárov. Túto dielňu provozujeme dve sochárky. Moja partnerka Karin Partucová a ja, Eva Masaryková. Behom tých rokov sme sa trošku rozšírili, takže vlastne tu vznikol taký kolektív keramikov, nadšencov pre keramiku, aj naši lektori, aj takí asistenti. My vždy hovoríme, že stačí prísť, netreba si nič priniesť. Ľudia majú obavy, že nebudú mať skúsenosti alebo nikdy s tým nerobili. A vlastne prvé, čo sa snažíme, myslím, že tak prirodzene vytvoriť také priateľské prostredie otvorené akýmkoľvek otázkam, všetkým laikom, všetkým deťom, všetkým vekovým skupinám. A v dielni sa dá teda vyskúšať si keramiku vo všetkých jej technologických podobách. Vrátane 5 kruhov, ktoré máme a 2 pecí vypaľovacích, elektrických, kde sa teda aj zoznamujú časom klienti aj s tým, ako to funguje. Sú tu glazúrky, čokoľvek, čo si ten človek žiada. Tak okrem kurzov v našej dielni sme nadviazali takú spoluprácu aj vďaka grantovej podpore s jednou školičkou. Je to v podstate pre detičky, ktoré majú nejaké problémy s učením a vlastne chodia si k nám raz týždenne vlastne vyrobiť si nejaké vecičky. Je to nárazová aktivita, čiže prídu si raz modelovať a raz glazovať. Okrem toho v léte vlastne prebiehajú aj interné aktivity v združeniach, ktorých my pôsobíme. A to je vlastne jednak sochársky workshop a v takom keramickejšom ladení. A potom je to vlastne aj letná škola práve pre našich klientov, ale aj profesionálnych výtvarníkov, ktorú robíme už pravidelne 4. rok.